Túto reláciu vám prinášajú Prestigio, Zásah 7, Giana, G3+, Nuju, Inmedia, Hetrix. Taliansky okruh Adria International Raceway sa stal dejiskom prvého kola tohtoročného motocyklového seriálu Alpe Adria Road Racing Championship, pričom v rámci týchto pretekov mala premiéru aj nová trieda Stock 250, ktorej jazdci bojovali o body do hodnotenia majstrovstiev Európy. Na štart pretekov sa v slnkom zaliatom Taliansku postavilo viac ako 120 pretekárov z 13 krajín Európy, pričom napriek značnej vzdialenosti sem prišlo aj množstvo slovenských a českých jazdcov. Z našej strany to je naozaj perfektné, lebo je to začiatok Alpe Adria, pritom prvý pretek je to nás dosť vzdialený od Slovenska, napriek tomu pomerne veľká účasť Slovákov, Čechov, čiže naozaj to bývalé Československo je perfektne zastúpené a majú dobré výsledky. Fanúšikovia pretekov cestných motocyklov už vedia, že ako organizátor zastrešuje alpsko-jadranský šampionát slovenská agentúra Slovakia Racing. Keďže tieto preteky boli pre agentúru prvé v Taliansku, zaujímalo nás, ako sa s nimi spolupracuje na príprave pretekov. Spolupracovať s Talianmi je veľmi zaujímavé, pretože Taliani patria medzi takú taktiež veľmoc motocyklovú ako Španieli. Čiže majú veľkú históriu, veľa skúseností, takže taktiež si odnášame nejaké veci v rámci organizácie, sledujeme to, niečo sa tu učíme od nich, cibríme nejakým spôsobom ten systém, ale ako sú veľmi ústretoví, majú radi tento motocyklový šport tak ako my, takže cítime sa tu medzi nimi veľmi dobre. Na jazdcov počas víkendu čakala dvojica pretekov. Spoločne sa predstavili triedy 125 SP, Moto3 a majstrovstvá Európy Stock 250, pričom každá z nich poznala v sobotu aj nedeľu rovnakých víťazov. V triede 125 to bol Chorvát Andrej Kosmač, nestarnúci Talian Gabriele Nanni si zase odviezol víťazstvo v triede Moto3. Oboje pretekov v novej triede Európskeho šampionátu Stock 250 ovládol 13-ročný český talentovaný jazdec Filip Salač. Bylo to dobrý, jel jsem stylem start styl, akorát ve druhém kole mě předjel Gnany, docela jsem se holek a dneska měl Oliver Koenig velmi dobrý start, ale já jsem to tam poslal v první zatáčce a v prvním kole měl jsem krizi, dostal jsem highsider, bylo štěstí, že jsem to ustál a pak jsem zase jel stylem start styl. V spojených pretekoch tried Superstock 600 a Super Šport sme v sobotu mali možnosť sledovať hromadný pád, po ktorom boli preteky zastavené. Následný reštart sa však tiež pádom nevyhol. Prvenstvo v stokoch vybojoval maďarský jazdec Dávid Juhász a v Superšportoch jeho krajan János Chrobák. Veľmi sa teším z dosiahnutých výsledkov. Samozrejme zásluhu má na tom celý tím, ktorý sa snažil, aby som mohol dosiahnuť tieto výsledky. Podarilo sa im skoro všetko, až na jeden malý technický problém, ktorý som mal pri kvalifikácii. Inak to bolo všetko v pohode. V sobotu sa na stupne víťazov po pretekoch triedy Superstock 600 postavil aj Slovák Tomáš Svitok, reprezentujúci organizátorský Slovakia Racing Team, keď obsadil 3. miesto. Bolo to aj trošku o šťastí, ale proste to 3. miesto fakt potešilo v tých štokoch, šestkách. Celkom spokojný. Na štarte bolo, ako sme už spomínali, hneď dvakrát veľká mela. Tomášovi sa však podarilo padajúcim jazdcom úspešne vyhnúť. Bolo to všetko za mňou, takže ja som sa tomu chvála Bohu vyhol. Prvý štart mi vyšiel lepšie, škoda, že to nezostalo, lebo som bol 5. celkovo aj medzi športami a ten druhý štart som trošku aj ja pokazil, ale vždycky to bolo za mňou, takže to je fajn. Tomáš, ako už vieme, v tomto roku preskočil z litrovej motorky na 600. Tá sa mu však v rámci úvodného podujatia seriálu IMRC na Pannoniaringu v oboch pretekoch pokazila. Zvládol už ten prechod na nižšiu kubatúru. Celkom mi to pasuje, z hodou okolností na tento okruh je to výhoda, ako to je výhoda práve ísť s tou šestkou. Moc je to taký kartingový okruh, alebo moc pomalé, hodne na brzdy a tak, takže tá šestka je v tomto trošku jednoduchšia. Celkom spokojný zatiaľ, panuje spokojnosť. Preteky motocyklov s litrovým objemom motora boli rovnako ako triedy 600 spojené, čiže diváci mali možnosť aj tu sledovať pri spoločných súbojoch v jednom momente aj superstoky, aj superbajky. Prvú spomínanú triedu, čiže Superstock 1000, vyhral po oba 2 dni český jazdec Michal Prášek.
Bylo to hodně složitý, protože loni jsem měl hodně těžkou bouračku na podzim. Do dneška jezdím, mám v noze 14 šroubů a 2 destičky titanový. Takže to je docela mazec. Navíc to mám na 60% srostlý, takže nesmím spadnout, takže to je takový, že mě to lehce svazuje. Ale jinak v závodu, myslím si, že to byly nádherný závody. Včera jsem vyhrál, v posledním kole jsme se s Michalem Šemberou předjížděli, podařilo se mi vyhrát. A dneska to byl teda mazec, ujeli jsme všem ze štoku a bojoval jsem se superbajkama. Kluci to mají silnější, protože mají superbike, takže jsem v zatáčkách musel tahat, ale myslím si, že super závod. V kráľovskej triede Superbike sme poznali iba dve mená víťazov. V sobotu dojazdil prvý Slovinec Marko Jerman, reprezentujúci slovenský Yamaha Matzo Racing. V nedeľu bol o 1,5 sekundy rýchlejší Rakúšan Roland Reš. Slovenských priaznivcov cestných motocyklov potešil Jaro Černý, ktorému v sobotu patrilo 6. a v nedeľu dokonca 5. miesto. Ale aj Vlado Ruža, ktorý dojazdil najskôr na 10. priečke, v nedeľu to bola 8. priečka. Od začiatku som mal dosť dobrý štart a potom trošku tí rýchlejší mi ucukli, ale názadu mňa naháňali, tak som musel ťahať a postupne som si spravil nejaký náskok a super, bol som spokojný, jazdil som aj dosť stabilné časy. Okrem už spomínaných jazdcov mužov nás v štartovom poli triedy Superbike zaujala aj jediná žena v štartovom poli, Češka Lenka Viktorová. Na motorkách jsem začala jezdit na silnici, potom jsem si vyzkoušela ježdění na okruhu a celkem mě začalo bavit, jelikož mám ráda rychlost. Takže jsem začala jezdit na okruhu s klasickou sériovou motorkou. Pak jsme začali spolupracovat s firmou Halbich a Amboseli Racing a vlastně jsem se tomu začala věnovat plně. Seriál Alpe Adria Road Racing Championship je však úplne iná liga, plná mužov. Ako sa jemnej žene medzi nimi jazdí? Vidím to jako velkou příležitost, jelikož jsou tady už jenom hodně rychlí jezdci a jelikož jsem jezdila dřív na agenturních závodech, kde jsem nedopadla většinou špatně, tak jsem chtěla zkusit vyšší ligu a tak jsem tady. Do tretice nás zaujímalo, ako sa páči či nepáči Lenke trať na okruhu Adria International Raceway. Jelikož je spíš hodně technická, takže je to celkem náročné na tom litru a díky těm teplotám je to vidět, že toho mám dost. Ale je to určitě o tréninku a čím lepší trénink, tak tím lepší potom na trati jízda. Luigiho Favaráta už pozorní diváci z reportáží o Alpe Adria Road Racing Championship určite poznajú. Bodaj by aj nie, veď tento sympatický Talian je prezidentom seriálu Alpe Adria. Nás zaujímalo, ako sa mu javí spolupráca so slovenským organizátorom. Tento víkend tu máme vlastne prvé preteky. Je to prvé podujatie v seriáli Alpe Adria v spolupráci so slovenskou agentúrou Slovakia Racing. A ukazuje sa, že naša spoločná práca je naozaj veľmi dobrou príležitosťou pre každého z nás, pretože táto spolupráca, teda spolupráca medzi agentúrou Slovakia Racing a manažmentom Alpe Adria je naozaj veľmi, veľmi dobrá. Aký bol úvodný pretekársky víkend seriálu z pohľadu jeho prezidenta? Ako sa ukázalo, toto prvé podujatie v Taliansku je naozaj podujatím veľkých rozmerov. Je to veľké podujatie, najmä z hľadiska počtu pretekárov, ktorí sa zúčastňujú na tomto podujatí. Toto všetko vynikajúco zvládla aj organizátorská agentúra, s ktorou spolupracujeme, z hľadiska informácií, z hľadiska organizácie. Myslím si, že je to veľmi dobre zvládnuté podujatie. A ako je spokojný Peter Šurina z organizátorskej agentúry Slovakia Racing? Ja hodnotím tento víkend ako veľmi pozitívny, počasie je dobré. Začali sme túto sezónu s prvým šampionátom Alpe Adria, teda práve tunak. Prvý šampionát IMRC máme za sebou taktiež v Panonke. No a na Pannoniaring sa vrátime o 2 týždne a už ideme s obidvoma šampionátmi Alpe Adria a IMRC, kde už budeme čakať možno okolo 200 jazdcov zo 14 krajín. Ako nám už Peter Šurina práve povedal, seriál Alpe Adria Road Racing Championship pokračuje už o 2 týždne na okruhu Pannoniaring, kam vás všetkých srdečne pozývame. Túto reláciu vám priniesli Prestigio, Zásah 7, Giana,
G3+, New You, Inmedia, Hetrix.